Samozrejme, rozhejte, ja tu chápu, pre teba, no ale chci, preto o tebe rozhodnutí, teda podporu, je to nic, co bych ti nevyčítal, chci, abys to věděl. Zapínam to a povedala som si, že už to natočím teraz alebo nikdy. Toto vlastne tretie video a taký update o Honzikovom stave z ALS, ktorý vlastne dávame už tretí rok. A ja som veľmi rada, že vôbec sa zaujímate o to, že ako sa má, aj že mi píšete túto komentáre na YouTube, takisto na mojom Instagrame a tak ďalej. Takže tí, ktorí nás sledujú a poznajú, tak vedia, že Honzik trpí už štvrtý rok ALS, amyotrofickou laterálnou sklerózou, to znamená neurodegeneratívnym ochorením, ktoré bohužiaľ nie je liečiteľné, stále na to nie je liek a jednoducho je to progresívne ochorenie, kedy pacienti jednoducho umierajú z pravidla do 2 až 5 rokov. A samozrejme nájdu sa, nechcem to teraz nejako strašne generalizovať, nájdu sa ľudia, ktorí s tým žijú aj 10-20 rokov, je však na nich, či tak chcú žiť, hej, v takom setupe. A treba povedať naozaj, že klobúk dole pred týmito ľuďmi za tie 4 roky, čo som mala možnosť poznať, naozaj väčšina tých ALS pacientov je tak silných ľudí, počnúc aj Honzikom, ktorý sa nikdy nesťažoval na to, čím si ten chalan prechádza už 4 roky, a to má len 30 teraz. A musím povedať, že v tom mojom videu pred roka som si slúbila, že spravím všetko preto, aby sa dožil tých 30 rokov, a teraz nehovorím, že to je nejaký ček toho, že sa mi to podarilo. Ja som strašne šťastná, že je stále tu a ešte v takej kondícii, v akej je. Robíme všetko preto, aby jednoducho tu bol s nami čo najdlhšie, a aj keď je to samozrejme ťažké. Takže ako ste mohli vidieť aj na tých záberoch, to je realita. Toto je teda naša realita. Štvrtý rok z ALS, kedy vlastne Honza už stratil veľmi veľa pohybu, veľmi veľa tých motoneurónov, už jednoducho nevysiela tie signály do tých svalov. To znamená ruky,
Nepoužíva skoro vôbec, kliká na myšku jedným prstom a pravdepodobne budeme musieť zabezpečiť nejaký tú čítačku očami, keď už nebude môcť ovládať ani mobil, ani klávesnicu. Na druhej strane on povedal, že to nechce, ale verím tomu, že to je len nejaký taký jeho momentálny stav. A nožky mu už tiež nefungujú, ako tí, ktorí nás poznajú, vedia, že my už operujeme s vozičkom väčšinu času. Ešte sa mi postaví, čo je akože mega pomoc pre mňa, aby som nemusela dvíhať full 90-kilového chlapa, lebo by som to naozaj nedala a moje kríže sú na tom zle už teraz. Ale ja nehovorím, že s tým rátam, ale proste tak to je. Čiže okrem týchto vecí má samozrejme aj veľmi zlý hlas, takže odchádza mu aj hlas a to je asi vec, ktorá sa momentálne najviac bojím, lebo nastaviť si ten plán, že predstavte si, že nemôžete rozprávať, že vám jednoducho odíde hlas a idete najprv do šepotu, tie hlasivky sú takisto sval, takže týmto pacientom to odchádza a Honzikovi už rozumiem väčšinou len ja. Ani moja rodina má problémy, hej, ja musím prekladať, on veľmi veľa síl ho stojí vôbec niečo povedať a väčšina ľudí mu nerozumie, takže potom sa pýtajú, prosím, on to musí zopakovať, už na to nemá energiu. A mrzí ma to veľmi, lebo jeho hlas proste je najviac pre mňa. A ja viem, že bude gone. Ale mám jeho podcasty, takže shoutout Honza Cavalier podcast, kde jeho hlas budete počuť. A ja ho teda mám počuť, ak si to niekedy zvládnem pustiť. Takže taký je plán. Teraz je plán, čo budeme robiť, keď sa nebudeme vedieť dorozumievať. Keď mi nebude vedieť povedať. Láska, potrebujem cíkať, potrebujem kakať. Otoč ma. Jednoducho je to náročné. Samozrejme, títo pacienti potom dostávajú práve taký ten tablet, kde môžete písať očami, aj keď to trvá večnosť. Ale je to pravdepodobne asi jediný spôsob. Potom ešte existujú také tabulky, že si budeme ukazovať, hej, že napíšem na tabulku, ukážem alebo nejaké vety, čo používame najčastejšie. A on mi bude buď prikyvovať, alebo žmurkať. Fuck, I don't know. A toto je tá realita. Toto je ten breaking point, do ktorého sme sa my dostali a do ktorého sa dostávajú rodiny. Oveľa skorej, bohužiaľ, pretože málo kto až v štvrtom roku, ako teraz Honzik, proste je na tom dobré a vlastne až štvrtý rok je tak zlý. Musím povedať, že všetci ľudia, alebo všetci, väčšina ľudí, ktorí s nami začínala, ktorých som oslovila, my sme taká komunita ALS, tam jednoducho sa poznáme, však na Slovensku je cca 200-300 ľudí. Nie je to presne spočítané, pretože ALS diagnózu nikto moc nerieši. V Čechách je to nejakých 800 ľudí, má ALS momentálne. Čiže nás nie je veľa, takže my sa poznáme medzi sebou a pokiaľ ste zachytili príbeh Martina Předsechtela, ktorý teraz vlastne podstúpil eutanáziu, pretože nechcel tak žiť a už naozaj jeho to skosilo za 2 roky, čo je extrémne rýchla forma ALS, tak väčšina tých ľudí, ktorých aj ja som spoznala, ktorí boli mojou takou inšpiráciou, takým záchytným bodom na tom začiatku, že Alenka, takisto Vladimír Mikuláš, ktorý už len leží na prístrojoch. Takže väčšina tých ľudí je proste už preč. A to teraz nie je o tom, to vôbec nie je o ľútosti, ja budem to opakovať stále. Honzik nerad o tom rozpráva, nerad je, ak vidíte ho v takomto stave, samozrejme dal mi povolenie na to, teda to dať von samozrejme, aj keď ja viem, ako ho to veľmi bolí. On nechce, aby ľudia ho tak vnímali, aby ho nebude ľutovali, on stále je proste ten úžasný, usmievavý človek, muž neskutočný, ktorý ľúbi žiť a je to neskutočné, že on je na tom psychicky lepšie ako ja, dá sa to tak povedať, neviem.
Ale to chcem povedať, že ALS jednoducho bohužiaľ nezastavíte. A možno poviem takú vec, ak toto niekto počúva z ALS a teraz sa dostali len bohužiaľ k tomu, alebo niekto z rodiny ho diagnostikovali a tak ďalej. A ja by som čokoľvek dala za to, aby som na začiatku mala nejakého takéhoto človeka, ktorý by mi realisticky povedal, ktorý by mi vedel proste sundať tie rúžové okuliare, dajme tomu, a povedať mi, že Mati, toto ťa reálne čaká. Mati, musíš sa pripraviť na toto. Mati, urob si plán, nie že B, ale aj C, D, E, čo bude, ak prestane chodiť. Máte výťah v dome, máte bezbariérovú kúpeľňu, požiadajte si o invalidný dôchodok a všetky tieto byrokratické veci. A neskúšajte toto. Kmeňové bunky je len, nehovorím, že strata peňazí, ale my sme ešte boli na tých lacnejších, vďaka vám, ale tí ľudia, ktorí mi píšu a sú za to ochotní dať 40-50 tisíc tuto v Európe alebo na Ukrajine, to je čistý zoder z peňazí. A to každému proste hovorím, že nebláznite ľudia, nedávajte na to toľko peňazí. Radšej si ich ušetrite a naozaj tomu človeku skomfortnite ten život a to prostredie, ako sa len dá. Takže ono tá ale si nevyberá a my sme teda štvrtý rok na tom takto. A neviem, nemôžem povedať, že aký je plán, alebo neznamená to, že sme to vzdali, aj keď to možno tak vyzerá, ale ani nehovorím, že ja už na to nemám energiu, že niečo skúšať, alebo tak. Jediné, čo by malo zmysel, je možno Honzika zapojiť do amerických nejakých trials, štúdií, ktoré prebiehajú v Amerike na rôznych liekoch, ale to je... Tam môžu byť iba USA citizens a je to nereálne. Ja som samozrejme v komunitách aj s tými Američanmi a tam sa takisto dejú veci a vzbúri a neschvaľujú im tie lieky. Takže asi sme už unavení stále tým hľadaním toho riešenia, ktoré možno ani nehovorím, že nie je, ale tak jak sa hovorí, že keď neustále bojujete, tak vás to veľmi vyčerpá. A ja už úprimne cítim, že ja už chcem len byť s tým človekom a chcem si užívať náš život, pokiaľ to ide, a aj keď samozrejme je to strašne náročné ľudia a je to veľmi náročné a potrebujeme už pomoc, takže možno aj touto týmto smerom by som, ak máte náhodou informácie alebo kontakt na niekoho, kto by nám vedel alebo stať sa našim takým parťakom najprv na pár hodín týždenne. Jasné, chápem, mal by to byť certifikovaný zdravotník, ale tým, že Honza je Čech, je poistený v Čechách, teraz riešim invalidný, whatever. Ja proste potrebujem človeka, ktorý by mi s ním pomohol cez deň, pretože stále chodím do práce a už to proste nedávam. A aj Honza pochopil so slzami v očiach, že jednoducho je to ďalšia kapitola, ktorú on si musí prijať, pretože vidí, že to inak nejde a bolí ho to veľmi. A stratiť samostatnosť je naozaj ťažké. Takže teraz momentálne hľadáme pomoc nejakého nášho wingmana. Pravdepodobne sme uvažovali tak, že asi by to mal byť chlap, ktorý by ho vedel zdvihnúť, ktorého by Honzik ešte teraz, kým vie hovoriť, naučil to, čo viem ja, pretože Honza dôveruje len mne. Hej, len ja viem, ako ho postaviť, len ja viem, ako ho udržať, ja viem, ako zatnúť svaly, ja viem, čo potrebuje, ako sa pohybuje, kedy si sadá. My musíme byť extrémne, extrémne pozorní, aby nepadol, pretože on má nulovú stabilitu. Takže my sa posúvame o centimetroch a tým, že Honzik si ešte tak vedomý toho tela, tým, že bol tréner a rozumie tým svalom, vie, ako kde má mať ťažisko, posunúť nohy. Veľa ALS pacientov to samozrejme nevie, preto dochádza k tým pádom a nešťastiam. Takže my sa to snažíme od tých minuloročných troch pádov, kedy vlastne Honzik padol trikrát, raz aj na betón veľmi škaredo, tak sa to snažíme eliminovať. Naozaj tie pády u týchto ľudí sú strašne nebezpečné a samozrejme každým pádom sa to zhorší. Takže hľadáme niekoho, kto by nám vedel pomôcť aspoň na pár hodín, možno aby si Honzik na to aň ho zvykol a neskôr samozrejme naviac. A nie je to samozrejme len stávanie, je to starostlivosť, je to hygiena, je to presun na toaletu, je to
sprchovanie, ktoré mne teraz trvá proste 40 minút a to nie je, že ja by som ho nechcela kúpať, sprchovať, však my sme ako jedno telo, jedna duša, my sa proste poznáme dokonale a on mi dôveruje a kľudne to by som spravila aj to, že odídem z práce a budem sa full time o neho starať, len fú, tak toto poviem, dovolte si to v dnešnom svete. Takže toto je náš momentálny stav a nemá zmysel už ani nejako cvičiť. Honzik si všimol, že čím viac napríklad strečuje alebo cvičí nejaké partie, že skúšal nabrať nejakú silu, nejaký movement, tak tým sa tá časť toho telička, ktoré stále slabne, ešte zhoršila. Jednoducho jeho telo nedokáže regenerovať, jeho telo, každý pohyb je námahavý, on je neustále unavený. Ale s pacienti vám sami povedia, že to sú neskutočné únavy, že pre nich je proste presun za počítač, pre nich je vycikanie, pre nich je nejaká aktivita, proste Mount Everest of the day, akože klobúk dole. A ja žijem s takým človekom a povedali by ste, že však Buca, ty vieš, aké to je. Neviem, absolútne netuším. Ja si to neviem ani predstaviť, aj keď Honzik je vedľa mňa, akože klobúk dole. Fakt si to neviem predstaviť, byť na jeho mieste. Fakt neviem. A veľmi ma to mrzí ho tak vidieť. Jednoducho, že... Och, bože. Toto malo byť profesionálne video už tretí rok. A zas sa tu opúšťam. Jednoducho, nemôže už robiť nič. Hej, nemôže ísť sám na záchod. Nemôže si utrieť zadok. Také základné veci, ktoré proste... si musíme vážiť. Nemôže ísť von, nemôže stlačiť gombík, nemôže sa obliecť, nemôže ísť na zmrzlinu, nemôže ani v kľude jesť, pretože mu slabne krk a veľmi ťažko už pije, takže pije cez slamku. Našťastie ešte spapá tuhé jedlo, ale musíme dávať pozor, aby mu nezabehlo. Neskôr tie ALS pacienti potom, keď im odídu aj tieto svaly, tak samozrejme sa robí vývod do žalúdka a podáva sa stráva pomocou teda striekačiek do žalúdka priamo. Takže aj to je otázka samozrejme potom neskôr na Honzu, či to chce. Myslím si, že s tým to bol OK. A takže ten chalan nemôže si ísť zabehať, nemôže ísť nikam, nemôže si prečítať knihu. Veľmi ťažko už odpisuje na mobile. Nemôže vlastne nič. A ja som ako keby také jeho oči, ruky, on je tá hlava a ten mozog, aj keď ak náhodou niekedy by pozeral toto video, tak vám povie, že ja som najviac tvrdohlavý človek a uvedomujem si to, že veľakrát veci chcem po mojom, ale je to len o tom, že chcem proste to najlepšie pre ňo. A asi to inak neviem, no. Tak iba takto tvrdohlavo. Že chcem to najlepšie pre neho, veľmi ho milujem a... Tak toto je proste, takže... Takže videli ste sami, ako tá choroba pokročila a pre mňa to bol tiež inak šok, pretože ja s tým žijem dennodenne. A vlastne až teraz, keď som videla to video spred roka, aký extrémny, ako extrémne si to ALS zobralo. Tak, fakt ma to ALS nasrala ešte viacej, že toto sa deje a naozaj nie je na to liek. Ak sa niekto tvári, že to skúma, nebudem hovoriť nič, tieto byrokraticko-politické veci, fakt už mám toho dosť, takže my sa teraz chceme sústrediť na to, aby mal komfortný život, aby sme toho ešte veľa spolu zažili. Takže teraz v lete chceme ísť na Kretu, svadobná cesta s mojou mamou a Honzovou mamou. Takže to je úplne, že takáto svadobná cesta. Ale chcela by som ho ešte veľmi zobrať v zime preč, pretože jak sme boli na Tenerife mesiac, pretože zima robí ALS pacientom veľmi, veľmi zle. Títo ľudia, keď pocítia ich telo zimu, nedokážu prestať, nedokážu reagovať inak ako trasením, nedokážu sa hýbať, im neskutočne nepríjemne. My sme vyšli von na letisko 2 minúty a Honzik sa nemohol pohnúť a bolo strašné to vidieť. A takto vám to potvrdia aj ostatní pacienti. Takže také možno nejaké praktické rady, ak toto náhodou niekto
pozerá za účelom tým, že by sa chcel niečo ALS dozvedieť alebo nebodaj bol nedávno diagnostikovaný, tak za mňa praktické veci sú: začnite riešiť invalidný dôchodok a všetky veci, na ktoré máte právo, pretože je to dňom stanovenia vašej diagnózy. Máte na to právo, pretože budete zaradení do tretej kategórie, tretí stupeň invalidity. Jednoducho prestávate sa hýbať po čase. Takže nebojte sa toho, pýtajte si to, čo je, máte právo na to, to, čo je vaše. Ďalšia vec je určite prvá, asi ktorú teraz už keď viem, tak radím tým ľuďom, je samozrejme bezbariérové všetko, čo sa dá mať. Ak máte svoj byt, ak máte svoj dom, ste z tých šťastnejších, pretože tam si to naozaj viete prispôsobiť, ako potrebujete. My máme bezbariérovú kúpeľňu. To sa mi podarilo aj kúpiť bytík na hypotéku. Chvála Bohu, ďakujem mojej mamine, ktorá mi s tým pomohla, lebo už po tých nájmoch sme sa fakt nemohli posúvať. A možno taká praktická vec sú aj také kolajnice na strop. Tuto vidíte strop. Takže tí ALS pacienti si častokrát dávajú kolajničky na strop, do ktorých sa neskôr závesí taký ako keby zvedák, ktorým viete tú osobu vlastne nehybnú posúvať, aspoň že z postele na vozíček, s vozíčkama, do kúpeľne a tak ďalej. A samozrejme nie je to lacné, ale máte právo, aby vám to preplatila zdravotná poisťovňa minimálne v nejakej, neviem presne v akej režii, lebo my zase to máme Češi, Slováci, je to iné. Ale pointa ostáva stále tá istá. A čiže ja vám tu teraz možno hovorím takéto veci, ktoré sú že nie že negativistické, alebo že pripravte sa na to najhoršie, ale myslím si, že je to oveľa lepšie byť v tejto chorobe realista. Musíte byť v tejto chorobe realista, to už teraz viem po 4 rokoch, ako byť, ja hovorím, že optimista. Musíte stále mať v sebe niečo, čo vás poháňa vpred, musíte mať aj pozitívne myšlienky, jasná vec, ale nemôžete byť snílek, pretože vedú fakty, neoklamete. A keď budete síce vstávať s tým, že o, jasné, ja sa vyzdraviem, ruka ma už neboli, tak v tejto diagnóze jednoducho to neplatí, pretože nula ľudí na svete to prežilo. Má to bohužiaľ ten istý proces u každého, len je rozdielom s tým, kde vám to začne, či je to rukami, nohami, či vám slabne najprv hlas a tak ďalej. Takže takisto tá rýchlosť a progresia toho ALS sa nedá učiť, prečo niekto to má tú agresívnejšiu formu a niekto dokáže žiť aj 4, 5, 6 rokov. Nobody knows. Je to naozaj záhadná choroba, je to bezmocnosť, je to niečo, o čom sa nehovorí a malo by sa. Takže ja sa snažím a veľmi som rada, že aj pár rozhovorov a že ľudí bolo ochotných s nami, alebo a to ja väčšinou so mnou, keď rozprávam, tak urobiť. Ja som veľmi, veľmi rada a to je asi tak všetko. Jednoducho nechcem, aby ste si mysleli, že sme sa vzdali. Nevzdali sme sa, len sme začali asi fakt žiť v tej prítomnosti a je to taký zlomový asi čas, bod, kedy bohužiaľ je možno tých škaredších vecí viac ako tých pekných. A je to už náročné, je to asi vidieť na mne, tý kokos, jak som zostarla oproti tomu videu spred roka. Ale nevadí, nevadí, svetlo vylepšíme na budúce. Takže takýto je stav, ja vám veľmi pekne ďakujem fakt za podporu, že fakt sa cítim, že 4 roky s nami proste sú úžasní ľudia a mne to veľmi pomáha samozrejme a dávate nám takú tú podporu správnu, hej, nie tú lútosť, nie to umelé, ale že sa reálne zaujímate a poznáte nás a ja sa snažím pozvať vás aj podľa tých nikov na Instagrame a tak. Takže mám to šťastie, že mám rodinu, ktorí mi brutálne pomáhajú. Fakt. A proste tak to má byť. Ja sa nejdem na nič vyhovárať, ja sa nejdem opúšťať. Ja som žena, ktorá sa rozhodla Honzovi pomôcť najviac, ako viem. Je mi jedno, či niekto to má inak. Má na to právo, to som takisto hovorila, že veľa ALS pacientov a tých partnerov ich to nezvládne a to je úplne v poriadku, pretože táto choroba nie je len o tom pacientovi. Táto choroba zasahuje do tých rodín a zasiahne každého jedného, ktorý sa o toho pacienta stará. To vám vedia povedať všetky rodiny, ktoré bohužiaľ postretla ich ALS a mali s ňou tú česť.
jednoducho zobere to energiu všetkým. Všetkým. Takže držím vám veľmi palce, ak je tu niekto, kto hľadá možno odpovede na otázky, ktoré nie sú, ale verte tomu, že je minimálne vaša vnútorná sila, na ktorú sa musíte spoľahnúť a ktorú musíte dúchať. Budete ju veľmi potrebovať, ale myslím si, že táto choroba si aj tak vyberá fakt tých najviac srdečnejších a najsilnejších ľudí a pri takých ľuďoch verím, že stoja takisto rovnako dobrí a silní ľudia, takže vám držím všetkým palce a samozrejme aj nám, nech sa možno takto o rok, dúfam, vidíme pri ďalšom videu a nebude tak moc horšie. Čaute. Ale teda taký malý dodatok, takto na záver si dovolím. A veľa z vás nám stále chce pomáhať a stále nám píše, ako môžeme pomôcť a že vlastne tie zbierky na ľudia ľuďom už nefungujú. A je pravda, že tie fungujú len rok, potom skončia a my s Honzikom, nie že nechceme už začínať novú zbierku, ale myslíme si, že iní ľudia a detičky, ktoré tam sú, si zaslúžia podpory asi viacej. Každopádne tu do popisku stále dávam číslo účtu Honzikove, ktoré bolo použité aj v zbierke. Máme účet vo Fiobanke, kde vtedy ľudia posielali peniažky a stále teda môžete. A túto máme pripravenú, neviem, či to je vidieť. A naše šetrenie na cestu okolo sveta loďou v roku 2022. To je niečo, čo by som pre Honzika chcela strašne moc spraviť, pretože tie plavby sú asi jediná možnosť, ako komfortne dostať človeka, ktorý je na vozíčku niekam. A naozaj tie plavby okolo sveta, čo som pozerala, či už na mesiac, dva, tri, dá sa stihnúť za veľmi krátky čas, veľmi veľa a to je asi to, čo Honzikov život vystihuje, že jednoducho za tak krátky čas zažiť čo najviac a on cestovanie strašne moc miluje. Veľmi ma mrzí, že nemôže a pokiaľ by sme toto stihli a dokázala by som ho zobrať, tak to by bolo naozaj niečo, čo stojí za to. Takže nechám na vás. Každopádne ďakujem vám aj veľmi pekne za podporu, za akúkoľvek, či už slova, či už peňažky, alebo len porozumenie. Asi to všetko stačí. Takže ďakujeme ešte raz.